Dnešné video, rovnako ako každé iné video na tomto kanáli, si pozrie len veľmi malé percento odberateľov, nepresahujúce 0,1%. Bohužiaľ, väčšina z vás sa stala závislou na Snapchat, TikTok, Instagram a dokonca aj Facebook kvôli príťažlivosti krátkych videí, ktoré nemôžete prestať prehliadať. Cieľom vynálezu nekonečného rolovania bolo uľahčiť život používateľom, ale bohužiaľ kvôli tomuto vynálezu sa mnohí ľudia stali nebezpečne závislými na protichodných dávkach emócií kvôli rôznorodosti tém, ktoré ponúkajú krátke videá. Američan Asa Raskin, vynálezca tejto funkcie, oľutoval svoj nebezpečný vynález a ospravedlnil sa ľudstvu. Kvôli nebezpečenstvu jeho vynálezu bol nazvaný internetovým pušným prachom. Neustále prezeranie desiatok krátkych videí s rôznym obsahom vážne poškodzuje ľudskú psychiku, narúša našu hormonálnu a emocionálnu rovnováhu a spôsobuje, že sa stávame psychicky dezorientovaní. To nás môže zmiasť a spôsobiť, že si nie sme istí, či sme šťastní alebo smutní, optimistickí alebo pesimistickí, uvoľnení alebo unavení. Ak každý deň strácate hodiny sledovaním krátkych videí s rôznym obsahom, nachádzate sa v naozaj vážnej situácii a bohužiaľ váš život sa nezlepší. Odporúčam vám, aby ste sa disciplinovali tým, že sa zdržíte sledovania krátkych videí na rôzne témy po dlhé obdobia. Ak je toto rozhodnutie pre vás momentálne ťažké, radím vám zmierniť škody znížením času sledovania a sústredením sa na jednu tému, na jedno sedenie, sledovaním videí z konkrétneho kanála. Je lepšie hľadať dlhé videá, ktoré vám môžu prospieť v tomto živote alebo v posmrtnom živote. Nech je s vami pokoj, milosrdenstvo a požehnanie Allaha.